Ak ešte stále bývate v družstevnom byte, je najvyšší čas odkúpiť si ho do osobného vlastníctva. Ušetríte si tak do budúcna zbytočné starosti. Pri družstevnom byte je majiteľom bytu družstvo a užívateľ bytu si kupuje členské práva k družstevnému majetku a tým možnosť byt užívať. V prípade, že chcete takýto byt prenajímať alebo rekonštruovať, musí s tým súhlasiť družstvo. Družstevný byt tiež nemôžete použiť ako zábezpeku pre hypotekárny úver. A tu sa dostávame k problému, ak chcete družstevný byt predať. Väčšina ľudí dnes kupuje nehnuteľnosť na hypotéku a banke ručia kupovanou nehnuteľnosťou. Čo v tomto prípade nejde, pretože vy nie ste vlastníkom, pri predaji sa vám zúži počet záujemcov alebo vás tlačia na predaj za nižšiu cenu. O odkúpení a následnom predaji bytu rozmýšľajte v predstihu, lebo po odkúpení vám začína plynúť 5-ročná doba vlastníctva, dôležitá pre určenie daňovej povinnosti po predaji.